Primerané vybavenie je pri požiadavkách dnešnej doby nevyhnutnou podmienkou vzdelávania v škole, ktorá chce úspešne realizovať svoj vzdelávací program. A hoci od ministerského stola je táto oblasť zadefinovaná veľmi jasne a optimisticky, zabezpečenie takýchto podmienok je nesmierne náročné. Zodpovednosť za vyhľadávanie zdrojov, vypracovanie zložitých technických, ekonomických a administratívnych podkladov, obhajovanie potrieb školy u nadriadených orgánov, ale aj u rodičov, leží na pleciach riaditeľov škôl. Žiaľ, len ojedinele sa stretávame s ústretovosťou, a aj to hlavne u rodičov, ktorí školám čoraz viac finančne vypomáhajú, hoci im slovenská ústava garantuje bezplatné vzdelávanie. Rozmarinka je jednou z najlepšie vybavených škôl v regióne. Za posledné 2 roky sme si zabezpečili nadštandardné učebné pomôcky a IKT techniku za viac ako 4 milióna eur, väčšinou z úspešných projektov a niektoré z podpory rodičov a sponzorov. Lenže toto školám nikto negarantuje, je to skôr výnimka. Využitie takýchto zdrojov si vyžaduje veľké množstvo času a energie, ale aj ekonomických či technických znalostí. Zamestnanci škôl tieto činnosti vykonávajú popri svojej už aj tak dosť náročnej práci bez akéhokoľvek podporného servisu. Ani tu sa to ale nekončí. Dnešné deti nemožno vzdelávať len v lavici s tabuľou a kriedou. Potrebujú viac podnetov a pohybu, a tak si aj oddychovo vzdelávacie zóny budujeme len z vlastných zdrojov, aby sme im aj niektorým rodičom neboli na smiech. Dlhodobým problémom sú učebnice, ktoré zabezpečuje ministerstvo. Ešte stále ich nie je dosť, majú nedostatky v aktuálnosti, nadväznosti učiva či použiteľnosti v bežnej škole, keďže sú často overované v špecifických podmienkach. A niektoré, napríklad učebnice nemčiny, nie sú ani v ponuke edičného portálu, ani dotované finančne. Školy dostali peniaze len na anglické učebnice. Chýbajú tiež kompenzačné pomôcky pre narastajúci počet integrovaných žiakov s rôznymi poruchami, ktoré si učitelia vytvárajú sami, aby týmto žiakom zabezpečili aspoň nejaký individuálny prístup a neobmedzovali ostatných žiakov v triede. Napriek opakovaným prísľubom stále nemáme potrebných asistentov. V neposlednom rade musím spomenúť havarijný stav budov, ktorý už bez pomoci zriaďovateľa a štátu nedokážeme vyriešiť ani zastaviť. A tak dosahujeme celoslovenské športové úspechy v telocvični s nezaizolovanou strechou, v období dažďov zachraňujeme drahé pomôcky pred zatekajúcou strechou, v niektorých učebniach otužujeme deti pri zničených oknách a niektoré školy sa už hanbia za mnoho rokov nerekonštruované WC a kanalizáciu. Mesto Komárno, ktoré je našim zriaďovateľom, už našťastie začalo s rekonštrukciou okien a verím, že jeho predstavitelia nájdu potrebné prostriedky jednak na pokračovanie v opravách svojich vlastných škôl a jednak na zmiernenie finančného tlaku, ktorému školy čoraz ťažšie odolávajú, napríklad aj poskytovaním dotácií zo svojich fondov a spolufinancovaním či koordinovaním projektov. Štrajk učiteľov možno nevyrieši všetko, ale aspoň verejnosti a vláde pripomenie problémy, ktoré v škole sú a nezmiznú, keď si zatvoríme oči. O tom, že je to v našom verejnom záujme, veď sú to naše deti, zaiste nikto nepochybuje. Pedagogický zbor Šejho gymnázia sa rozhodol, že sa pripojí ku štrajku. Súhlasíme so zvýšením miest s tým, aby bol školstve rozpočet navýšený o 400 miliónov eur, aby boli tieto peniaze využité na financovanie a rozvoj škôl. Súhlasíme, aby bol prepracovaný súčasný školský systém. Učitelia zarábajú málo, avšak netreba hovoriť o absolútnych hodnotách, keďže rovnako málo zarábajú aj sestričky, úradníci, redaktori, herci, robotníci. Tu by sme mali hovoriť o relatívnych platoch. Americký výskumný ústav skúmal systémy dobre fungujúcich škôl a hľadali tie parametre, ktoré ich charakterizujú. Ja by som z nich rád vyzdvihol dve. Podľa spoločnosti McKinsey plat začínajúceho učiteľa dosahuje 90 až 95% priemernej mzdy v danej krajine. Vlani bola na Slovensku, zdôrazňujem, hrubá priemerná mzda 890 eur. Plat začínajúceho učiteľa 630, to znamená, že by mal byť vyšší aspoň o 200 eur.
aby sme dlhodobo dokázali udržať vysokú úroveň vzdelávania. Druhým faktorom je, že plat pedagógov, ktorí pracujú už 15-20 rokov, presiahne priemernú mzdu v krajine o 40%. Na Slovensku by to znamenalo 1200 až 1300 eur, avšak 90% mojich kolegov poberá plat, ktorý je vzdialený tomuto číslu. Chcel by som zdôrazniť, že toto nie je vinou súčasnej vlády. V priebehu uplynulých 25 rokov bolo u nás pri moci viacero vlád. Všetky riadili školstvo ako od macochy. Prúdilo sem naozaj málo peňazí. A ako zvykli s humorom hovorievať, aj matka Teresa by sa bola tešila, ak by mala viac peňazí, pretože potom by vedela viac rozdeliť medzi chudobných. Skrátka, školstvo sa bez peňazí nedá dlhodobo prevádzkovať na vysokej úrovni. Ako riaditeľ školy by som ešte upozornil na niekoľko negatívnych postrehov. Pochybujem o vhodnom termíne na štrajk. Súčasná vláda končí svoje pôsobenie už o pár týždňov. Zatiaľ to vyzerá tak, že nová vláda bude koaličná. To, či súčasná vláda bude jej súčasťou alebo nie, závisí od voličov, avšak tieto úlohy bude musieť riešiť už nová vláda. Ďalšou dôležitou vecou je, že na Slovensku nie je štrajkový fond, a tak očakávať od kolegov, aby týždne a mesiace štrajkovali bez akéhokoľvek príjmu, je nemožné. Každý má rodinu, pôžičky, pravidelné výdavky, ktoré treba uhrádzať, a tak nie je možné dlhodobo udržať tento štrajk. Tretím negatívom, nad ktorým by sa mali zamyslieť bratislavskí kolegovia, aby iniciovali odvolanie predstaviteľov oficiálnej odborovej organizácie. Boli to oni, ktorí vlani na jeseň podpísali kolektívnu zmluvu, v ktorej je zahrnuté 4% zvýšenie platov. Nuž a vláda toto dodrží. Predstavitelia odborov teda podpísali takú zmluvu, ktorá neodzrkadluje názory väčšiny kolegov. A tak je potrebné, aby na čele odborov boli takí ľudia, ktorí budú zastupovať skutočné záujmy pedagógov bez ohľadu na to, či je pri moci pravicová alebo lavicová vláda. Okrem toho oznelo aj to, neviem, či je to pravdivé, že spomedzi členov štrajkového výboru niektorí kandidujú na prezenčkách politických strán, čo nepovažujem za šťastné. Ak je to pravda, tak odborné otázky prenesú na politickú platformu, a tak diskusia nebude o odborných záležitostiach, ale o politickom dám dostanem.